Ahojte, tu je Znam Kulišák a vítam vás o ďalšej epizódky z Army Cold War Assault a dnes nás čaká, dámy a páni, útek ze zajetí, pretože ze svého letadla asi sa katapultoval nad enemy územím, ruští vojaci ťa bohužiaľ okamžite zajali. Teď netušíš, co môžeš čekať, ale nejspíš to nebude nic príjemného. Jestli zbytek akce na Kolgujovu ide podľa plánu, akože ide, ale my to akože nevieme na tejto postave, Měli by být teď vojáci na to obsazovat nejjižnější cíl ostrova. Ten se na mě vážně musel pozrat daleko hledom. A to je můj velitel, to je hustě urobené toto. Wow, to kde jsme, to jsme někde, no mapu neuvidím, takže to je jedno. Popis som si nepozeral. Podľa hviezd? Kdybych našiel veľký vúz a podľa nej polárovku, vedel bych, kde presne je sever. To si robíte srandu, ne? Ja tu nie som žiadny hviezdnovný. Ten sú vrtulníky, no neviem, ideme asi. No uvidíme, budeme sa riadiť podľa inštrukcií. Ja si myslím, že teraz im aj tak neutečieme. Lebo tu nás sme niekde v ich základni a aj kebyže sa vzdialím, tak som automaticky mŕtvý. Ja nevidím BMP. Musíme si zmapovať terén, hej, takže tu vidím more, čiže bude tu asi niekde končiť ostro, lebo myslím si, že ja zrazu nie sú. Tým pádom, no, východ ani západ to asi nebude, takže to na, je asi severná hranica ostrova, dle mého. Čo tak podvozok zaťahnuť, to je? OK, fajn, dobre. Ja tu idem normálne s Rusákmi v jednom onom. Keby som rozumel, čo hovoria, no ani titulky tu nedali. Nemôžem ani vyskočiť, že by som to tu niekde skúsil utiecť. Ale tu sú všade tanky podo mnou, to nemá asi význam nejako tu na sa snažiť ísť po tej ceste. Lebo kontrolné stanoviska tu majú, ako ich poznáme z Everonu. Fajn, počkaj, tu ideme pristať. Vidím tu BMP. Ja už viem, ako som utekal vtedy. Za pomocou toho BMP, myslím. OK. No. Vrtulu máš v budove, ale nevadí. Sorry, I don't speak Russian, I don't understand you. But... OK, I follow you. To je Spitznec, že? Ta šatka, no jasne. Tento tu? No jasne. Pekne, pekne, pekne. Takže majú nás v rukách špecialisti. Nie? Kebyže ho nejako omráčim. Ten za mnou by ma asi hneď zabil, ale okej. Dobre, budeme ho sledovať. Zatiaľ budeme poslušný väzeň. Budeme robiť, čo chcú. Hen tam vidím. S tým BMP to povedie podľa mňa. Spravím to tak, ako dúfam, že to ešte stále funguje, tá cesta. Ja som to totiž to pred rokmi robil tak, že tu na... Bude následne taká chvíľka, kedy vám dajú pokoj. Čakajte, mám aspoň hodinky alebo kompas? Mám nič. Jo, hodinky mám 6 hodín večer. Viem, že už bola noc, keď som utekal, takže tu sa to asi nejako skipne do noci. Počkajte, bedna z munici. Aha. Ja, neboj sa. Tam môžeme zobrať AK-čko. Čo ja zostanú mám myslím, či čo? Amerikáška. Čo si môžem pospať? To som rozumel. Tam je zmenil veliteľ? A oni idú preč, že? Dobre, kľud, veď som v tom stane. OK. Počkám určite, kým odletia, ak idú znova preč, nech to máme. Čo najmenej Rusákov. Vidím tu jednoho hliadkujúceho, veliteľa a dvoch členov posádky. No, myslím si, že v realite by ma strážili viac Syrii. Ale skúsim to s tým AK-čkom. Tak či tak potom... Aha, tam je... To je pilot? Ja, to je pilot. Vojak. Alebo to nie, tankisti sú čierni, he? To musí byť pilot, že hej? Dobre, teraz sa nám to skytne do noci.
Myslím, že túto základňu budem naraz aj obsadzovať. No neviem teraz, kde je. Určite niekde na severe, inak by to nešlo. Alebo ten vrtulník. On tu vlastne ostal. Hej, tak to by šlo. To by potom bolo veľmi jednoduché. Však sme pilot. Sme pilot, tak by sme to mali vedieť. Alright. Jak to vyzerá tu na... Ježiš, tento na mňa stále čumí, kámo, že ťa to baví. Podľa hviezd. No na to mám serem. Podľa hviezd to nedám, ale nebola tam bez nejakú mixu. Ne. OK. Takže, dáme si tu saveík a uvidíme, čo dokážem. Dobre, hoši, kľúč. Down. Nevidím ho. Down. Vy nesmiete nastúpiť do toho BMP, hej? Down. Down. Ty vole. Oni po mne podľa mňa majú rozkaz nestrieľať. Alebo ma nevidia, alebo vidíte, aké sú retardovaní. A toto Rusi občas nerobia. To ide moc jednoducho. OK, počkaj. Brilia nočné videnie, AKSU. Vrtulník mi odlieta. OK, tak to spravíme s tým BMP. Ja som si ho totiž to vtedy vzal. Išiel som, je posadka, čal. Mňa si nevšimajte, ja len v autu utekám zo zajatia, inak je to pohodne. Ježiš, kontrola. Za vás. Hoši, spidnec. Je, sorry, ty si mi tam vliezol. OK, dám si asi nočné videnie, niečo vidíme. A ja som teraz išiel kúsok pod... No tam je BMP. Wow. No, poď. Strelec. Nemôžem ani zaskoupovať? Zavri ten poklop, si idiot. Asi hej, že? No, tak o tomto BMP som na neho tak nejako zabudol. No poď. Pekne. Môžeme si síce, môžem aj zapnúť, hity nechcem, ale svetla, aj keď to je asi hlč, dobre, takto budeme v utajení, daj mi tam sabot a nejako pozdĺž tej cesty, taký nezvyk, že nemám tú mapu, pozdĺž cesty a potom niekde som tu odbočoval do hôr, toto je ešte asi moc veľká skala, kde som potom, jo, už po mne páli. Ja som ale akožto BMP na jednu ránu, hej, tam kutíš, že to není najrozumnejšie chodiť čo najviac po tých cestách. Takže sme videli, aké tu majú kontrolné stanoviska, hen tam pred nami je dokonca jedno, ale tu nám myslím, že už by to išlo. OK, ja to asi busnem. A uvidíme, no však keď tak som stále v pohybe, šanca, že ma trápia je menšia, ale stále dosť vysoká. Určite sa musíme dostať sem do niekde do pustatiny. Po ceste ísť to nemá význam a my musíme sa dostať na juh ostrova. Čiže počkať, no ale toto bude hodne pomaly. Ja neviem, či radšej nevystúpim a nepôjdem pešo. A možno by to šlo aj tým vrtulníkom, aj keď tu určite aj spôsob bol viacej, ako im môžete uísť. Aha. Za niekoľko hodín si prešiel hory v centrálnej časti Colgwave. Je ti zima a máš hlad, ale snad sa ti podarí nájsť nejaké americké vojaky v najjižnejším cíku ostrova. OK, vám stačí utiecť a ono sa to skipne. Tým pádom ma to spavne teraz niekde bližšie ku juhu a ja už sa musím iba vydať správnym smerom. Teraz to asi funguje na tej hviezde. Že by sme to skúsili? Počkať. Čo mám nájsť? Veľký voz. Ja už aj neviem, jak troška to sú také. No to bude problém. Ja som aj netušil, že v tejto hre sa to dá orientovať podľa hviezd, ale je to hodne teda šikovné, okej. A možno už aj niekto vidíte, ale sorry, ja som sa na hviezdy díval naposledy asi ako 5 ročný. Viem zhruba ako vyzerá veľký voz, to je taký ako by rádoby štvorec a s takým oným. Alebo to je malý voz, no neviem. Myslím si, že pôjdeme proste ďalej, uvidíme. Tak fajn. Ale je to hodne zaujímavé, že sa tu viete orientovať podľa hviezd. By som nepovedal do tohto, no. Počkaj, nebežím ja naopak, ja neviem akým smerom ma to spawnulo a tam vidím iba kopce. Ja idem naopak asi. No my budeme musieť ísť určite dolu, lebo kopce sú v strede ostrova, to tak nejako viem. A tu na kde my obsadzujeme, tam je zhruba pobrežie a takto, čiže my by sme mali hľadať cestu dolu.
Možno niekde uvidíme svetla, keď sa tam dole to nočné videnie. Fú, ale viete, aké toto musí byť v realite, čo musíte, na aký je to nátlak na psychiku, že takto proste utekáte zo zajetia. Viete, že keď vás nájdú, oni tak vás zabijú. A musíte sa proste dostať k vašim, ktorí neviete, kde sú, no. Takže ako je to hodne zaujímavé, misia úplne parádna, aj tá mapa, že tu není, aj tie hviezdy, tieto detaily, to proste je krása tejto hry, no. OK, tak fajn, 10 minút už robíme túto misiu, stále nie sme pri našich. Nikde nevidím žiadne svetla, kebyže nájdeme cestu, hej, teraz by som už po tej ceste išiel. Akože nepresne po... Aha, čakať? Je tam nejaká základňa, že hej? Je tam pred nami. A myslím, že toto je benzínka. Tým pádom by to mohla byť tá základňa, ktorú sme v minulej misii obsadili ako druhu. A ja si aj myslím, že to je ona. Tak to proste busnem a pôjdem k ním, hej, však. Ruská základňa by tu na už byť asi nemala. Jo, to sú 100% naši. A svetlo tam nemajú. To musia byť oni. Že hej, prosím. No základňa to je, ale že by je opustená. Stoj, kto tam? Jak sú to naši? Nestřílejte, som Sam Nichols, americký pilot. Pane, kde ste byl? Vypadáte hrozně. Abych byl upřímný vojáku, já se i cítím hrozně. Nemáte tady něco k pití? Krása, našiel si pár vojaku na to a prežil. Na oslavu 4. července se sice ohňostroje asi nedočkáme, ale každý teď chápe skutečný význam slobody. Spravíme si tu nový deň nezávislosti. Čo tu máme ďalej? Briefing, James Rostovský, aj za sebou tajný. James, situácia je bezvýchodná, musíme vniknúť na Gubovo vrchní veliteľství a získať všechny informácie, ktoré nám pomohou nájsť cud. Čože je tá balistická strada asi. K silne bránené cílové zóne sa priblížite od západu. Vniknete dovnitř a z generálova domu ukradnete potrebné dokumenty. Uniknete do oblasti. Celkovo čeština, proste ja chápete, slovák čeština to nejde dokopy. OK, kde to sme zase prdeli, dívajte sa. Tu nás sme až dostali do toho Sama Nicholsa. A boli sme, myslím si, že tu. To by dávalo zmysel, tak to nejako po tej ceste som išiel potom sem, tu nám to skiplo. Jo, myslím si, že tam. OK. Alfa 1 pro tátu medvieda, sme u cíle. Držte mi palce, chlapci. Konec. Dvojčlená hliadka. Toto som robil viacerými možnosťami. Buď to tu vystreľáte postupne tie hliadky a vám tu už ostane vlastne iba ten tank a máme aj bomby, keby niečo. A takto, ale nemyslím, že nemôžeme pustiť poplach. Alebo ono je to vlastne celé oplotené. Vy tam môžete ísť buď tou hlavnou bránou, alebo tak, že pôjdete až na to pobrežie, kam teraz idem, inak aj v tých oných svojaci, tak si na nich dajte pozor. Lepšie bude, keď pôjdete takto vzdialený, alebo do toho lesíka až. Alebo cez to pobrežie, tam vlastne plot končí v tom oceáne, alebo čo to je, hej. Čiže tam sa to dá takto oklamať, aspoň dúfam, že to nejako nefixli. A moment, ešte ďalej. Jo, to je až tam, OK. Tak, fajn, vidíte, že to sú dokonca dve vrstvy plotu, čiže aj kebyže to odpalíte, tak to budú asi počuť. A moment. Jo, dá sa to obísť, tak ďal to pekne. Super. Kebyže je príliv väčší, tak asi by vás to možno aj utopilo, lebo v tejto hre sa pokiaľ viem nedá plávať, takže... Treba využiť toho, že to je akurát noc. Sme na jeho území a teraz sa dostaneme iba k tomu domu. Inak toto je ten dom, v ktorom vidíme tie bagnuté cutsceny, kde Guba má tu nejakú asistentku Angelinu, myslím. Angelina a tam aj chceli tú popravu robiť a hento, ale vždy tam sú bagnuté postavy, čiže ich nevidíme. Ale je to ten dom, v ktorom sú natočené tie zábery, no. To je proste Gubov barák, uvidíme ako si
najvyšší ľudský oni tu na v týchto federáciách ľudských žije. Tak, fajn. OK, blížim sa, som, jo, tu už je svetlo, OK. Tu by malo ale hliadkovať nejaké BMP. A ja ho aj počujem a tak som si na ňoho aj spomenul. Počkaj. O, ona je tu aj základ, a tam sú vrtulníky. To by stalo za zničenie, ale kvôli tomu tu nie sme. Vidím, že to je ako vedlejší cieľ, možno sa tam aj pôjdem pozrieť, ale nič také tu nemáme, OK. Vidím tam hliadkovať kolo jeho domu skupinu pešiakov. Otázka je, čo s nimi. Do toho domu sa dostanem iba spredu, pokiaľ si to správne. Máme... Pokiaľ ma nezabijú, tak by sa tá misia pokašľať nemala. Myslím si, že možno sú za to nejaké body dole, ale to ma nesere. Pustil sa po plachej, neviem prečo. Asi... No, nezabil som nikoho, takže musel niekto vidieť mňa, ale zároveň títo tu ma nevideli. Takže po mne neútočí. Jo, BMP tu ide, OK. Tak pohodičke, ja tu ostanem v tých kríkoch. Alright. Budem musieť. No, určite takto dáme prespidovať čas, nech sa tu situácia ukľudní, alebo nech ma nájdu a zabijú. Dve BMP. Si krásu, tento si trúfa. No a toto stojí rovno za mnou. To sa stane iba mne toto. Dobre, ja si myslím, že tu by sme to mohli čiastočne. Nevidím nič takto. Ja tu si... Keď to takto ideš kempiť, hej? To nie je zrovna najlepšia voľba pri špeciálnych jednotkách, ktoré majú u seba výbušniny. Bob has been planted. Toto neviem, či by nejako nepokašľalo ten stealth, aj keď on už asi zmarený je, ale budem z toho mať lepší pocit. Takže hej. OK. Ale aspoň som im to odpalil, keď ma zabili. Môj život za cenu jedného BMP. Môže byť, nie? Dobre, spravíme to inak. Skúsim toto hlavnou... Čkať? Ma napadlo, že by som skočil do toho nákladiaku. To by asi nešlo, že? Že by ma tam on previezol. Môžem zničiť to svetlo? To by bolo až moc... jednoduché potom. OK, nejdem zabíjať nikoho, lebo ten tank tam ide. No. 2, 4, 6, 7... vidím vojakov. A jeden tank. No kebyže ich zahrabem, tak sa nič nestane, čiže počkať. Nech idú čo najbližšie ku mne. Kebyže idú sem, von, tak to je ideálne. Jeden ide, obaja idú. No myslím si, že viacej už sa točia. Ehe, ten ešte kebyže sa otočí, nech ich nevidí, pekne. OK. A oni o ničom nevedia. Káva sa. Dvaja down. My sme mali. A ešte hneď tých by som... Mohol by som to tak skúsiť, že tu na tie hliadky všetky postupne potichu vyzabíjame. A tým pádom by to bolo celkom o dosť jednoduchšie. Tak. Ja vlastne teraz môžem vstúpiť cez ten hlavný ony. No tak nemôžem, ok. Fajn, idem za týmito. Takže by som musel potom aj tých tej veži sejmuť. By nebol problém, počkaj, sejmeme týchto. Ide zase ten tank. Spustil sa poplach, lebo som ho nezabil hneď. Sakra, to budeme musieť nejako poriešiť. Nedá sa naskočiť? Ne. Bože, ak ja si tu zaláhnem, znova na nich počkám.
Já už jdu. Jen ty těži jdu, oni se potom otočí. A jaké ty víš, těch by som asi zabíjat nemusel. No uvidíme, počkat, ty to pojďte čo nejbližší, jen ty musí zase odjíst. Paráda, teraz by to mohlo jíst. To už sa nedá proste, keď to nezabijete ho hneď, tak on spustí ten poplach a je to. Tak, poďme. Toto zase trvá, kým tu prídu. Pohodička. Pohodička. Ja som vysradu. Omylom. Je teraz. Ale no tak. Ty vole, ja ho fakt nezap... Ja to, že sa nespustil poplach. Že by to spúšťal iba jeden a ten druhý už musí až niekam zabehnúť? Neviem, ale zatiaľ ma to zachránilo, takže... Tak... Hen tých dva nechám, tu našli potom ďalší dvaja. Ale my ideme ďalej, hen tam toho jednoho by sa mohol zabiť, on to potom... Tiež chodí kolo tej pumpy. No, čo to zatiaľ ide? Zatiaľ to ide. Čiže zalehne tu ku nemu. Tak, pochovaj ho. Ak sa to vždy ponorí po tú textúru a už padá do vojdu. Čiže BMP. Bojové vozidlo pechoty. Nie, to je ten tank, či? To je 72, ona to má krúžnú jazdu. No ok, ideme po vzdĺž tej cesty. Aby nás tam potom mal... Aha, dokumenty. Do domu. Musím ísť do domu, prečo mi potom ten otáznik tu dá na tej základni? To je otázka. OK, tank ide hen tam. Pozriem sa aspoň čo je na tie základní. Okrem tých vrtulníkov. A vidím tam aj šilku. Kebyže zničíme šilku, tak potom môžeš letecký útok sem. Hehe. Ale kvôli tomu tu my nie sme. Vidím tam hodne veľa piechoty. Asi 6 chlapov. 7, 8. 9, 10. OK, ten tank vyšiel hen tam, o neho sa starať nemusíme, takže ja by som... Oh, ty krása, pred to základňou, vidíte koľko ich je? Túto hliadku je úplne miliarda mužov, no. Je to poznať, že ideme do gubovho územia. Aj keď tých... Oh, pozor na hen tých. Technicky za to na území už sme, ale... Myslel som domu. Vľavo od nás je hliadka. Pravo od nás sú hliadky. No toto nie je zrovna najrozumnejšia cesta. Že budem proste prebiehať takto YOLO cez nich, ale zatiaľ žijeme. Neodhalený. Musíme určite nejako tu na cestu pobrežie. Hlavnou cestou to nepôjde. OK. Dúfam, že ma nevidelo. Ty krása, hentí sa otočia aj po mne. Musíme ísť tu na za ten kopček. BMP sa ale otáča, ono tu niečo pozera. Asi ma zazradlo na chvíľu. Vyzerá to, že ide naspäť. To je moja šanca. Tak. Tu bude ešte sranda ísť celkom naspäť. Ako jedna vec je dostať sa tam. Ale úplne iná vec, hen tu ma nevidia, okej. Úplne iná vec je potom dostať sa naspäť, no. Kde to mám ísť? Tam, kde som začal, okej.
Okay, BMP jde napravo od nás. To mi celkom vyhovuje. Teraz jsme se vlastně dostali k tomu domu, ale z opačné strany. To jsem to vyřešil. Pojď, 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 pojď. Zalehni. Tam do toho stanu, když se přiblížím. Nebude to znova stát u mě, že? Choď preč, to je on. Dobré, pejsek. Padej. OK, jak to tu vyzerá z této strany? Myslím, že u toho domu hlídku je důstojník, oficír. To bude celkom náprd. Každopádně tu si hodím safe. Zatiaľ nespustený poplach. Som celkom blízko a nevedel. Vyzerá na celkom dobrý spawn. No a teraz budeme skúšať asi pokus omyl, no. Ako sa tam dostať bez toho, aby si nás všimnul tento minomet, či gulometník, či čo to je. OK, nemôžem ísť hneď, dobrý vedieť. No poďme. Jen ten poslední ma viděl. Padám, padám, padám. Čekaj, teraz jdu asi oběhat oni ten dom, že? Čiže toto by mohla být moja šance. Ale já se bojím u toho dvostěníka, čo je u domu. Ten musí padnout. Lebo ten se nehybe. To znamená, že keď se nehybe, budu ho muset zabít, ale teraz si pri něm. Sakra, on to uvidí zase. Ježíš, tých tu ale je, hej, tak to ste nedomysleli, co to myslí. Má napadá ich tu všetkých vystrelať, no hen ty odídu. Potom nám ostáva tento a u toho domu. A oni dokonca aj do toho domu chodia, vidíte to? Jak to bude ešte ťažké. Toto bude ešte ťažšie, než to vypadá. OK, v prvej rade vy musíte odísť. Vy tiež, pre vás to tiež platí, žiadna hliadka tu nebude obsmrdať. Prvý bude musieť padnúť tento a potom u toho domu. A musím ich oboch rýchlo zahrabať. Tak, aby si toho nikto nevšimol. Ty krása, to je celkom ale ťažké, nie? Toto. Nemyslíte? Najvyššie, keď to BMP je tu čoskoro u mňa. On ho nevidí? Ani tento ho nevidí? No tak, si ho musíte všimnúť. Ak nie, tak by to bolo v pohode. Demončel, poď sa, choď, musím ho ísť rýchlo, ale zahrabať. Hliadky sú všade naokolo mňa, teraz to fakt len skúšam, či ma niekto uvidí, alebo nie. Nemám tušenia ako. Ale žijem a jeden je down. Paradička. Tak teraz ešte toto isté, keby sa podarilo s tým oficírom u domu, tak sme zahojení. Potom už by som to nejako speedrunul cestu do toho domu. Oh, toto bolo zase tesné, OK. Tak, fajn. Aký je plán? No. A tam je znova sám, teraz by to šlo, kebyže tu není ta hliadka. A oni jdou do toho domu, že? No oni si prejdú cestě do toho domu, to je... To asi já nevzládnem tak úplně, ale okej. To BMP těž má jako celkom štve, že tu stále krúží tu istú trasu kolo toho domu. No určitě vypadnite, aby som mohol niečo urobiť. No dobre, poďte preč. Čo tam ten raketometníkový šibená, či to vidíte, čo robí? A povedzme, že sa tam teraz budeš točiť do nekonečna. Pane, tá skákava, je toto vôbec možné? Keď z jedného objektívu sa stávajú dva.
No poďme na to. Čo môžem stratiť? Teraz nie. OK, toto bolo fakt ako na poslednú chvíľu, že mi tam prešiel ten vojak, už som chcel niečo podniknúť. Jo, odišiel. Nice, tak to sa to ešte celkom... Tá situácia zlepšila, OK. No a ja to asi predplazím. Ak zrovna nepôjde hliadka. No tí sú otočení, ja tu na títo dvaja. To lehni. Jaj, vidíte to? Tie spawny? Keď sa pustí poplach, spawnú sa tu ďalšie družstvo. Rovno vedľa mňa sa spawnuli. Takže bez poplachu musíme, hej? Bez poplachu, lebo potom sa to tu naspawnuje a je to o to ťažšie. To je dobré vedieť. No každopádne točíme už toľko dlho, ja to katnem. A keď sa dostanem do domu, sa ozvem. No a čekujte to, kam som sa dostal. Títo dvaja ma asi nájdu a je to zbytočné, ale... Ten jeden ustanú, už je down. Prečo idete tá ďalto? Nikdy ste tu nechodili. Ak ma nájdeš, tak ťa zabijem. Fajn. Jeden ustanú, už je down, aj zahrabaný. A už iba odtiaľto. No, vidia ma henty. Oni idú do toho domu. Musím sa tu nejako schovať do tých burín. A dúfať, že tá umelá inteligencia je nejako spravená tak, že v kríku vás proste neuvidia. Ja vyzerá to, že hej. Ty krásu, to bola tesná. Dobre, budem musieť sa čakať, kým to zrobia to kolečko, že oni vyjdu z toho domu. To BMP tu odrazu do toho 1, 2 a 3. Jasne, on sa tam zase začne točiť. Pane Bože, ako môže byť ten ich raketometník taký postihnutý. BMP odišlo, ale títo dvaja by ma tu teraz videli, aj tak by sa nemohol. Ale určite ten raketometník sa nech niekam odíde, lebo toto je zbytočne. Keď mi stačí dať toho oficiera, tak zbytočne tam je aj ten oný. Môže sa prestať točiť a vypadnúť odtiaľ. On za chvíľku odíde, on sa odbukne, keď bude musieť ísť na nejaký objektív, ale... Kde máš to svoje družstvo? Však oni zrobili zatiaľ celé koliečko, čo či si sa tam takto bugol. Dobre, to sa nepočíta do toho, hej, to bol... To chyba hry, ja za to nemôžem. A odrazu títo to boli. Tak fajn, že odišli, oni majú celkom veľkú... vlastne tú zónu, kde hliadkujú, čiže im to potrvá, kým tu zrovna prídu. Robíte si prdol zo mňa? To BMP ma tu odmaskuje. No tak som asi celkom ryb, že? No tak tu máte jasný príklad, akí chytrí sú títo boti. Jaj, to je tak reálne. Ale hej, je to môj prospech, takže... No poďme vypadni. No sú máme lepší výhľad. Myslím, že teraz by to mohlo ísť. Teraz by to mohlo... Jo, už odišiel aj on. Toho dôstojníka zatlačil dnu. Ok, ak to nevidí teraz, tak vidia už táto misia vážne depta. A ja si budem asi aj hľadať nejaký tutoriál na to, ako sa tam blížiť. Pretože toto... Už... Ja som tam. Takže co takhle najít ten skat? Alfa konec. Dáta máme, hej, je mi jedno, že spustili poplach a že sa ich to spawnulo asi 5 násobok, ale ja dáta mám a dúfam, že mi to uložilo, lebo ja tu nás sa to nahráva v tejto obývačke, či čo to je. Lebo mňa už asi drbne, ok, teraz si to sa spustil poplach, ale môžeme riešiť čo ďalej, on tu je balkón. Rodička. Ideme na balkón a uvidíme, ako to vyzerá. Tie, ktorí sa budú bugovať asi. Lebo táto hra nie je zrovna dobrá, čo sa týka prispôsobenia domov a takýchto vecí. Fú. No, dáme asi speed time a musíme sa ukludniť. Oni keď tu takto pobudú, no jasne. Ešte ty tu.
Nie zniszczysz ten dom. Zrobi cię brno, że to tak zastawił. Jak wobec możne, że za to podarili, że tu BMP tak to i do domu. Nie chcę sam moc teraz obtaczać, lebo jakby som sa prebagoval von. A že to nebude stať, hej, no tak, BMP. Haló, posun sa. No, henty viac menej ešte, henten, no chodia ešte tak čudne v tom bojovom móde, ale určite ideme naspäť cez to pobrežie, keď sa dostaneme sem, tak už je to jednoduché, iba tá ďalto a tam už speed time mnem, teda speedrunnem, to je jedno, a... No, počkaj, tak toto neuvidím. A hrozne sa toto buguje do toho domu. No dobre, ja si myslím, že možno pomaly ísť. Asi nejako skúsiť výsť z toho domu. Čiže toto bude teraz o nervy, no. Je tu je ten veliteľ, čo tu mal byť. Pane. Hop. Ja predpokladám, že... Čo tu robí druhý opisír? Ježiš, to čo je za počítače? To ani Windows XP neutia. Čo je na ňom? To bude nejaký easter egg. Neviem rozoznať možnosť. To vyzerá ako Steam? Ne. Nejaká hovadinka bez takto na niečo odkaz. Predpokladám, že tento dom nemá asi zadný východ, čo? Aj keď dom takého váženého ruského veliteľa by niečo také mať mohol. Cez okno nemôžeš vysť, Jamesy, prosím. Kebyže nejako vieš vysť. Alebo prebagovať sa von. To by som chcel asi moc, že? Ale za toto má dve pece. Tak to není iný východ. Pozrite sa na to, proste vy otvoríte dvere a tam takto BMP stojí. To není možné toto. To ani možné nie je, aké mám ja. Nešťastie. Môže sa... Čo to bolo? Oni o mne vedia, snažia sa ma trafiť nejako cez to BMP. Kebyže ich tu proste... Odtiaľ to postrelám, som chcel povedať. Aha, pohnul som BMP. Vyzerá to, že na mňa chce na... On... Som myslel, že chce ísť ďalej, aby na mňa namieril. Ale asi iba našiel iný bod záujmu. OK, idú do toho, tak OK, nemám čo stratiť. Čo sú títo traja, tých by sme tu ešte mohli odprásknuť. No poďte. Alebo ne? Alebo ne? OK, mne už to nenabije 30-ku, to značí, že mi dochádzajú náboje. Čiže asi taktika všetkých zabí tu už fungovať nebude, je to BMP. Very bad situation. Počkaj. Ideš dnu, nejdeš? Čo tu robíš za tými oknami? Viem, že tam jeden je. To BMP sa blíži, takže teraz isto nevybehnem. Počkáme, kým spraví koliečko a ideme na to. Pomalu, ale iste sa z tohoto chcem dostať. Nie! On... Má tu checkpoint, že hej? Yes, ty kráso. Dobre, to znova katne, vidíme sa už na pláži. Viem, že som povedal, že vidíme sa na pláži a toto ako pláž nevypadá, ale... Ja som teraz hneď, ak sa to načítalo, proste vybehol z toho domu a bežím preč. Oni po mne pálili. Takže o mne vedia a posielajú sem aj BMP. Ale dostal som sa von a dám ja pani teraz. Už iba ostáva. Schovať sa tomu BMP. A dostať sa urýchlenie
na tu pláž. Já si myslím, že to máme. No, už by nás nemal nikto ohrozit. Já si myslím, že to máme. Fú, ale že to trvalo. Vyše hodinová epizoda zas. Aspoň to točím toľko, lebo tá prvá misia bola celkom dlhá. Teraz táto je extrémne zdlhavá, takže... Čo k tomu dodať, no? Dokumenty o tom skude máme. A uvidíme, čo nás bude nasledovať. Ešte asi bude nejaká cena. Počkať. No, musím dať pozor na tie ploty. Na strážne veže. Ale najbližšia je až tam na kopci, čiže viac menej to je... OK. Skoro som sa utopil, ešte to tak. Vrátiť sa zpátky, kde to je? Jo, to je kúsok ďalej, OK. Fú, ale ako toto je hodne zaujímavá misia, ale hodne ťažká mi príde. Ja som asi... Tak isto tu sú nejaké lepšie spôsoby na to, ako to spraviť. Ja som nejako... Už som aj na tým uvažoval chvíľu, čo som bol zúfalý, že mi to nejde, že nájdem nejaký tutoriál alebo najlepší spôsob, ako to spraviť, ale ako to nespackať. Ale nakoniec som sa vynašiel svojím spôsobom, no. Takže som na seba hrdý, hej, trvalo to vyššie hodiny, ale... Dosť si počka, ten sa dočka, či jak sa to hovorí. Tak. Krása, a to sme tam aj neboli, hlavne, že to skýtlo. Ten, čo tam ešte dáva za brušný tanec. Skvelá odvedená práca, ťa už je zbyla dostať sektora, keď ťa živie, než je Kuba stihne odpáliť. Yep, OK. Najde zničiť Scott. Dobre, ako vždycky, ak sa video páčilo, budem rád za každý like, popisku, budem vám všetko dôležité. To mi pripomína, že minule som zabudol na outro. Neviem, ak sa mi to vôbec podarilo, ale hej, zatiaľ, ahoj.